Ahojte, ja som Dano a som spoluzakladateľ hudobného labelu Well Played Records. Dnes tu so mnou sedí speváčka, hudobníčka, skladateľka Timea, s ktorou sa budeme rozprávať o nej, o jej hudbe a hlavne o jej debutovom EP Confusion of Warmth, ktoré vyšlo minulý rok v novembri a teraz pri príležitosti prvého výročia ho v našom labeli vydávame na vinily. Ahoj Timi. Čau. S hudbou si začala pomerne skoro asi ako každý hudobník, ale... Čo si vedela zahrať ako prvé? Čo bola tvoja prvá skladba, ktorú si tak obľúbila, že si mala tú potrebu sa ju naučiť zahrať a zaspievať? Tak keď som bola malá, ja som počúvala strašne veľa Beyoncé napríklad. A asi taká z prvých pesničiek, ktoré si pamätám, bola pesnička Single Ladies. Lebo sa mi strašne páčil ten klip, neviem, či si ho videl, a oni tam proste tancujú, tak som sa celá naučila. A potom som bola vystúpenie rodičom a tak. Tak to je asi taká prvá pesnička, ktorú si pamätám, že som si ju stále spievala a vedela som aj celý ten track. No, za čo takouto ikonickou skladbou nie je úplne zlé však, že? Tvoj prvý hudobný projekt v podstate aj bol založený z veľkej časti, ak vlastne úplne na coveroch a na vlastne hraní druhých skladieb. Volá sa Fancy Shoes. Ako vznikol? Povedz mi o tom trošku viac. Tak Fancy Shoes je projekt, ktorý som založila so svojím veľmi dobrým kamarátom zo strednej. A v podstate to boli také úplné začiatky, kedy sme iba objavovali našu lásku k hudbe, by som povedala. A v podstate to vzniklo tak veľmi nevinne, že sme si chodili zahrať a tak ďalej a tak ďalej. A potom postupne sme si proste odohrali pár koncertov. Ale ako hovoríš, boli to covery, takže to bol taký iba príjemný začiatok. A prečo to bolo len covery? Prečo ste sa vlastne nedostali aj ďalej? Keďže už ste si skúsili aj to hranie pred ľuďmi a už to aj nejakým spôsobom teda začínalo fungovať, tak prečo ste vlastne ostali len v tejto rovine? Akože tak my sme písali aj vlastné veci, len nikdy sa nedostali von. Ale myslím si, že je strašne dobré, že sa nedostali von nie preto, že by boli zlé, ale preto, že ako keby mi dali možnosť sa tak rozpísať a potom neskôr vlastne naše cesty sa niekde tak ubrali inými smermi, aj tým, že ja som vlastne už dokončila strednú a tak ďalej. Takže boli to krásne skladby, ja si ich niekedy dokonca rada stále pustím, ale myslím si, že proste to bol taký ten príjemný začiatok, kedy človek sa učí na tom, že hrá skladby niekoho iného. A teraz vlastne neviem, či som úplne zodpovedala tvoju otázku, ale... Určite áno. Čiže toto bol tvoj začiatok, tým si sa vlastne dostala k tomu, aby si začala svoj projekt, alebo teda tvoje vlastnú tvorbu pod menom Timea. A tvoj debut bol EPčko Confusion of Warmth, ktoré vyšlo teda pred rokom, už to bude takmer rok. No a je tam 5 skladieb, každá v podstate má takú veľmi osobnú výpoveď, takú pomerne intimnú atmosféru. Je ich tam 5, teda ak by si tam možno mohla povedať, že ako vznikali, alebo čo je možno za nimi. Fúha, no tak ja keď som začala nahrávať EPčko, tak som vedela, že chcem, aby to bolo teda EPčko a mala som približnú predstavu, koľko pesniček by som tam chcela. Ale nakoniec sa tam dostali iné pesničky, ako som si myslela, že tam pôvodne budú. Akože ten základ, taký ten core je tam proste rovnaký, ale napríklad prvá pesnička Feeling na EPčku vznikla ako posledná a vznikla proste pár týždňov predtým, ako vôbec EPčko šlo von, takže ten proces bol taký rôzny a častokrát nadobudali aj dosť inú podobu tie pesničky, keď už sa nahrávali, takže to bol proste taký asi rok a pol tvorenia a písania a potom z toho nejaké také vytiahnutie toho najlepšieho, dajme tomu. A čo si za ten rok a pol zachytila? Čo to bolo možno? Bolo to v podstate okolo času, keď si dospievala, jak si povedala, si skončila tú strednú školu a možno sa posúvala ďalej v živote, tak čo si zachytávala na týchto skladbách? Čo tam je také možno zážitkov alebo niečo také? To je ťažká otázka. tak ono to bol v podstate rok, kedy ja som si dala, dajme tomu, môžeme to volať, že pauzu medzi školami a bol to zrazu taký rok, kedy som mala asi najviac takej slobody, ale musím to asi tak špecifikovať, že ani nie, že tak slobodu som mala v podstate našťastie vždy, ale že vtedy som mohla sa rozhodnúť robiť v podstate hocičo a že podľa mňa to je taký strašne v niečom pekný kus života, že človek akoby ešte nie úplne vie, že čo ide robiť a že čo by chcel robiť a keď už to vie, tak akoby tak nejak hľada tú svoju cestu a myslím si, že to bol presne pre mňa tento rok.
a do toho potom vstupovali nejaké vzťahy a sklamania a tak ďalej a tak ďalej. My sa to všetci poznáme. A v podstate to EPčko nejak tak zachytáva také možno zotazňovanie mňa, zotazňovanie mojich vzťahov, zotazňovanie toho, kde som sa vtedy nachádzala. A možno potom aj nejaké také, dajme tomu, rozuzlenie. I bolo to tvoje prvé dielo, ktoré si dala von, tak už naozaj, aké to bolo? Aké to bolo dať takúto aj osobnú výpoveď, keď si povedala, že bolo tam zachytené naozaj tvoj život, aké to bolo dať to von? Bolo super. Akože bolo to strašne stresujúce. Podľa mňa každý, keď vydáva niečo prvýkrát, tak je taký, že och, že je to vlastne dobré a vlastne prečo to robím a podľa mňa človek si musí zodpovedať strašne veľa otázok sem pre seba predtým, ako niečo dá von. Ale bolo to super. Mne, ja som akoby dlho pracovala na to, aby to mohlo výjsť a aj veľa ľudí okolo mňa. Takže potom ten finálny večer, keď už čakáš, kedy sa to uploadne na všetky streamové platformy, prináša asi veľa stresu, strachu, ale zároveň strašne veľa radosti. A tejto radosti už teda bol skoro rok, už to za chvíľku bude rok. Čo sa odtedy pre teba zmenilo? Ty si to v podstate vydala dokonca počas pandémie, takže si aj dlho čakala na to, než si mohla dostať tú odozvu naživo. Ale teda čo sa pre teba zmenilo za ten rok, či už životne alebo aj hudobne? Tak vyšlo to cez pandémiu, takže to bolo na tom možno niečom aj trošku príjemné, že stále som mohla ostať v takej svojej ulitke, lebo ešte som mala pár mesiacov na to, aby som to ďalej nejako rozvinula alebo zistila, že okej, tak teraz je to vonku a teraz čo s tým a tak ďalej, tak ďalej. A potom vlastne prišla ešte podľa mňa silnejšie korona, ak sa nemýlim, že ešte viac sa zavreli všetky priestory a nedalo sa hrať ešte viac. Tak potom už to bolo trošku frustrujúce, lebo už podľa mňa každý mal podľa mňa také obdobie, že si možno tú koronu na začiatku trošku užil. Teda ja som si na začiatku trošku užila, lebo som bola taká, že okej, že som doma a vlastne je to v pohode, lebo aj tak nemôžem byť inde. Ale potom už toto bolo obdobie, kedy som bola taká, že pustite ma von a nechajte ma hrať. Takže to bolo aj trošku frustrujúce, že sa teda nedalo. Ale potom, keď už sa teda opatrenie uvoľnili, tak prišlo krásne leto, kedy sa konečne dalo hrať a mala som teda niekoľko príležitostí odohrať celé pečko a viac na Slovensku a v Čechách. A tak bol to super pocit, zrazu človek má na tú hudbu úplne iný feedback, je úplne iné, keď ti niekto napíše správu, že čau tým, je to super, a úplne iné, keď hráš naživo a vidíš, že nebodaj si niekto ešte aj spieva text, to je úplne, že úplne iný pocit. Takže toto sa zmenilo a že v podstate začali živé vystúpenia a tak tvorila som novú hudbu, tvorila som nové veci, tvorím nové veci, takže ono je to taký nikdy nekončiaci proces. Takže s kapelou si to už odskúšala, tak bolo to super. A ktorú hrávate najradšej, alebo ty osobne, ktorú možno hrávaš najradšej a prečo? To neviem, či sa môže hovoriť, ale ja asi úplne najradšej, asi záleží, ako mám náladu, alebo aký je deň, že je to asi špecifické, alebo napríklad aj, že kde sa hrá. Lebo v takých komornejších priestoroch asi najradšej hrám feeling. Ten dokonca vždy hrám sama s klavírom. Ale napríklad, keď je, ja neviem, že festival, tak hrozne rád hrám Lose My Air, lebo je to proste také dynamické, že je tam taká silná basová linka. Takže to je také, že ľudia sa začnú hýbať a tak. Takže hrozne záleží, že kde a že kto tam je a proste všetky okolnosti, ako som sa ráno zobudila a všetko toto. Takže v podstate hrávaš na všetky. Takže v podstate všetky rada hrávaš. A na tomto EPčku v podstate aj v kapele máš veľmi kvalitných hudobníkov, aj si v podstate dávala dokopy ten album u Erika Horáka v Lososounde a objavuje sa tam veľmi zvučné mená slovenskej scény, to uvidia ľudia na vinile. Takže si už aj nejakých akože dobrých spolupracovníkov odbila, ale určite ešte niekto na Slovensku a možno aj v zahraničí, s kým si to chcela ešte niekedy skúsiť, tak máš nejakého takéhoto vysneného spolupracovníka, kolaborátora? Tak prípadne. Čo sa Slovenska týka, tak určite Fulcrum. Lebo Fulcrum je super hudobník a tvorí veci, ktoré sa mi veľmi páčia.
Takže zo Slovenska Fulcrum a zo zahraničia je to veľmi komplikovaná otázka, lebo... Stále niekto iný. Lebo sa to stále mení. Niektorí už bohužiaľ nie sú medzi nami, s ľuďmi, s ktorými by som veľmi rada spolupracovala. A taktiež je hrozne ťažké asi vybrať. A tak teraz, keď mi z hlavy napadne, tak je, neviem, Anderson Paak, alebo... Môže byť. Alebo niečo tohto charakteru. Ale určite je proste oveľa viac, len to by trebalo celý album na to minimálne, na spolupráce. Ak nie jeden, ne? A teda je to o tom, že ťa v tvojej tvorbe aj títo ľudia inšpirujú? Je to, hľadaš viac inšpiráciu možno takto v ľuďoch a v druhých umelcoch, alebo hľadaš ju možno vo veciach, prípadne tvoji, alebo nejaká kombinácia? Čo ťa vlastne inšpiruje v tej tvorbe? No, určite je to kombinácia. Ale vždy, keď tvorím, tak sa snažím nepočúvať niekoho príliš, lebo potom sa tam tak akože vkrádajú. Vkrádajú nejaké spôsoby skladania alebo zvuky, ktoré ten konkrétny človek využíva. Takže sa snažím to čo najviac tak rozšíriť, aby to nebolo príliš jednotvárna inšpirácia. Ale jasné, že počúvam hudbu veľmi rada. Nečakané. A snažím sa počúvať veľa rôznej hudby, aby som možno aj tak si viac vedela špecifikovať, že okej, tak čo je to moje. Ale jasné, že najľahšie sa nám píše o našich osobných veciach. Predsa len je to nejaká osobná výpoveď, takže vždy vychádzam aj z nejakej svojej osobnej skúsenosti. Teda z tých skúseností si mala dosť, žila si už v Austrálii, potom si teraz ešte donedávna žila v Prahe a teraz si sa nedávno presunula do Berlína, čiže v podstate si stále niekde, menej tu ako tam. A teda je to aj možno nejaký taký tvoj cieľ, že takto sa možno hýbať po svete, aj tú hudbu možno viac dostať do sveta, alebo ako toto vidíš, že je to pre teba väčší fokus dostať tú hudbu von, alebo ju skôr možno nechať v tomto našom československom regióne, aké máš možno ciele v tomto? No, tak ja si osobne myslím a myslím si, že budú so mnou ľudia aj súhlasiť, že pokiaľ človek nemá dobre vybudované hudobné zázemie na Slovensku a v Čechách a je odtiaľto, tak export je dosť nemožný. takže sa snažím sústrediť v podstate na obe. Ale tak jasné, že proste hudobný export je krásna vec a vôbec by som sa nestežovala, kebyže má moja hudba úspech v zahraničí. A ako aj vravíš, tak sa celkom často sťahujem. A je toto jeden z tých dôvodov. Napríklad ten Berlín bol čisto hudobné rozhodnutie. No, k tomu sa ešte dostaneme. Ale teraz poďme k tomu EPčku. Už čoskoro teda oslavujeme ten rok. A konečne ti vyjde to EP aj na nejakom fyzickom nosiči. Dokonca vinyl je totálne fyzická hudba. Aké je to pre teba? Hlavne v dnešnej dobe digitálu možno, že tá tvoja hudba bude konečne zhmotnená. Ľudia si ju budú môcť kúpiť, budú môcť držať v rukách, pustiť si ju a užiť si ten moment takto ešte trošku inak. No tak ja sa hrozne teším. Ja som ani ako keby si nemyslela, že EPčko sa dostane na nejaký fyzický nosič, ale určite bude super proste si to poťažkať v rukách, aby taký, že to je kúsok mojej práce. Takže sa na to hrozne teším a teším sa. Neviem, čo iné by som k tomu povedala. Podľa mňa ja to teda považujem za strašne príjemný úspech, že prvé dielo dostane svoju fyzickú formu a tak. Dúfam, že aj ľudia sa budú tešiť. Ja sa teším. Aj my sa tešíme. Určite bude to krásny vinyl, takže máte sa aj vy na čo tešiť. No a vráťme sa ešte k tomu Berlínu. Do ňu sa nedávno vlastne presťahovala. Je to v podstate ešte, je to zhruba mesiac teraz. A prišla si tam na prestížnú hudobnú školu. Aké je to zmeniť takto prostredie a možno byť aj v tom prostredí tých hudobníkov a byť obklopená tou hudbou takto ako keby full time v podstate? No, všetko má svoje plusy a minusy. Ja som pomerne zvyknutá meniť prostredia, takže toto mi až tak problém nerobí, že ja si viem celkom rýchlo zvyknúť na to, že zrazu teda bývam niekde inde. A čo sa školy týka, tak jasné, že je super, že,
že si v podstate celý deň v tom, že niekedy, kedy by mal možno človek tendenciu prokrastinovať, takže tá škola mu to v podstate povede trošku, akože až mu to trošku nedovolí, lebo teda všetci vieme, ako škola funguje, ale tým, že je to všetko zamerané na hudbu, tak vlastne úplne cítim, že to posúva aj moju tvorbu, aj nejaký môj skillset tým, že som tam proste každý deň. A teda, ako si povedala, posúvate to ďalej, EPčko, kapitola sa v podstate už uzatvára, aj keď už si ho videla dávnejšie, ale až teraz naozaj vyšli aj tie nové single, ktoré budú na tom EPčku, takže toto už bude za chvíľku úplne uzavretá vec. Tak čo od teba môžeme čakať ďalej? Už robíš možno na albume, alebo ako teraz, alebo dávaš si možno tvorivú pauzu ešte stále, ako to teraz je u teba, čo sa týka tvorby? Tvorivú pauzu si nedávam. Ja si myslím, že tvorivú pauzu by som si asi nevedela dať, lebo človek, teda podľa mňa hudobníci, keď tak prirodzene si žijú, tak prirodzene si aj píšu. Ale teraz bude nový single v novembri, takže to sú také najbližšie plány. A potom proste sa píše ďalej. Jasné, že aj album je super vec. A dúfam, že v najbližšom roku, dvoch ho budú môcť všetci počuť. A jasné, že je to niečo, na čom postupne pracujem, ale ja som zistila, že nejako sa nastavovať na nejaké konkrétne časy je vlastne strašne kontraproduktívne. Takže som si povedala, že si dávam akoby takúto tvorivú slobodu. A jasné, že dúfam, že to bude čo najskôr, ale nepoviem ti teraz, že no jasne, však zbytočne to netreba tlačiť, ono, treba tomu nechať čo najprirodzenejší chod. No a už len taká posledná otázka na rýchlo možné odporúčanie našim divákom, poslucháčom. Čo ťa teraz tak hudobne baví? Čo si tak užívaš? Pustíš si to, možno ti to ide dookola v ušia? No. Môže byť samozrejme viac tých vecí. Toto je môj problém, že ja mám pocit, že každýkrát, čo sa ma niekto opýta na to, čo počúvam, tak mi napadnú presne tie veci, ktoré by som asi neodporúčala. Čo? Ale teraz sa nad tým idem vážne zamyslieť. Napríklad veľmi ma baví Olivia Dean z Anglicka. Veľmi ma baví nový album Billie Eilish. Veľmi ma baví nový album Jungle. Kapela Baltazar, to sa veľa počúvam. A tak. Ale mám pocit, že to hrozne rýchlo mení. Že v podstate tým, že sa snažím hľadať novú hudbu, tak častokrát ide, že o konkrétnu pesničku a potom si vytvorím svoje playlist a počúvam sa stále dokola, ale že asi to není nejak, že celé dielo, že už posledné mesiace. Mám pocit, že teraz mám také obdobie, že sa to mení. No, niekedy mám obdobie, kedy počúvam proste jednu pesničku 15-krát denne a teraz mám obdobie, kedy sa to trošku viac mení. Však ono vychádza stále veľa dobrej novej hudby a takisto aj čoskoro už vyjde tvoje EPčko na vinile. A tu už teda by sme ukončili tento náš rozhovor. Ďakujem ti, že sa dneska so mnou tuto v krásnom Ostbloku porozprávala. No a mne už neostáva nič, len mám povedať, že album, alebo teda EP Confusion of Warmth vychádza na krásnom krémovom vinile už čoskoro v priebehu novembra. Sledujte naše sociálne siete, kde sa dozviete viac aj možno o nejakých exkluzivitách, ktoré nikde inde ako na vinile nenájdete. Tak teda, zas na budúce. Čaute.